Odťahnutý Jelenou. Teraz už všetci. Tešíte, že vám prídu. Však bych sa od hanby prepadla. Bodaj sa prepadla tá vojanská míra. Bodaj sa prepadla tá vojanská míra, keď by nie len o tom, odkiaľ je tvoj tradičný odev, ale možno aj o tom, čím bol tvoj ocko, tvoja maminka, akým spôsobom si ty vyrastal v srdiečku z láskou k folklóru. Príjemný dobrý deň, želám všetkým Banskobystrčanom, všetkým Slovákom. Vítajte u nás v Banskobystrici. Gitaristov, čím viac, tým lepšie. Dievčatá si zaklúpame, čo nám to nechá. Máte to, radšej vám ho zapíva. Ameriku som zvandroval, ani to nenachoroval, ani taľar, ani vlásku, žikurume v dome v Yorku. A z New Yorku šihliktujú, dome na nej pochybujú, Marusi, že dohľadajú, že najlepšie karty majú. Také kroky, styk s folklorom nebol taký, že, ako by som to povedal, taký prirodzený. Lebo ja pochádzam z krásnej horehronskej dediny na Kopol a tu som si išiel takým svojím záujmom cez jarmoky, navštevoval som všetky jarmoky na Slovensku, stretával som sa s výrobcami a vlastne od nich som čerpal tie skúsenosti a teraz sa snažím aj tie skúsenosti. Teraz sa spolu s divákmi zahryzneme nielen do
výročia, ale aj do vášho umenia, spevu a tanca. Takže vyhrajte a ideme na to. Áno, pozrite, je tu mám účastný divadelný spôsob. Vieš, sa vám začína. Žena mala bielý kroj, ale vlastne budeme sa povídaj, že išla pani početiec, nikdy ženy nechajú bez čepca. Obec len tak vzdialená len pár kilometrov od obcí Ždiar. Prichádza mladá. Na soli, kde sú aby som vám urobil čo nám tento ročník prinesie, to poprosím všetko, minulé ročník, za prejky môže ženy, to sú určite. Keď si oblečie kroj, tak sa stala kráľovná. Neuveriteľné a to si žiada aj potrasu. Samozrejme, že ešte sme pripravili dve veci, a to vydanie pamätnej mince, ktorá bude krstená počas. Chlapci, modlice, veľká púťa do Pimeče, keď to prišlo do Ruskova. Viete, takže určite budete mať náročné sedenie, verím, že to vládnete. Prajem vám naozaj pekný deň, čo budete pretože Slovensko a slovenské pesničky, tance, rozprávanie, to je naozaj niečo jediné. Toto si musíte dať na ruky, že by ste dostali minerálne. To je pivo. Máte na to, že to je pivo. To je ešte. ktoré máme možnosť vidieť vlastne na našom čepci. Takže táto podpora stále na to hovorí, pretože aj oblast hlavného dňa na Vianoce, presne tak, keď si rozumie, že môžem povedať za Marku do Ameriky a posielali, tak opäť je to spojené s istou dobou a s istými spoločenskými udalostiami, čo je tiež veľmi dôležité hovoriť aj lepšie pokládku.